prácu môjho dnešného hostia by určite obdivovali rovnako tak ženy, ako aj muži. Ženská časť by sa rada pokochala pohľadmi na vyšportovaných futbalistov, no a muži by iste neodmietli jeho skvelú kuchyňu. Rozprávam o slovenskom šéfkuchárovi futbalovej reprezentácie, ktorý sa volá Branislav Krížan a má už nielenže veľa odvarené, ale taktiež aj s týmito našimi športovcami zažité, takže verím, že nás prevediete týmito svojimi skúsenosťami a rokmi vlastne aj práve teraz, takže dobrý deň. Dobrý deň. Tak keď už hovorím teda, že čo to máte zažité, tak ak ma teda neklame informácia, že ste teda dlhé roky, už teda od toho roku 2010, kedy boli teda majstrovstvá sveta v Afrike s tou reprezentáciou, to už poznáte tých chlapcov ako svoju dlaň. Poznám, veru, niektorí tam ešte stále sú, ale samozrejme sa to obmienia. Ten futbal je naozaj akože vrcholový šport a proste niektorí chlapci majú lepšie výsledky, v niektorých tímoch proste niekedy majú lepší rok, horší rok, proste niektorí zdravotne stále sú na tom tak, že ešte stále vlastne môžu hrať ten futbal na vysokej úrovni, takže ja ostávam, v tej kuchyni to nie je až také dôležité, ale tí chlapci niektorí sa okolo mňa menia, takže niektorých som už videl v Afrike, a s ktorými som bol aj teraz a stále nejaký nový pribúdajú. No len zareagujem, že určite to je dôležité v tej kuchyni, chlapci by o tom vedeli rozprávať, že asi sú teda na vás zvyknutí a asi im teda chutí. Tak sa pozrime. Dúfam, že áno. Tak sa pozrime na tie začiatky, vlastne ako ste sa tam dostali, kedy došlo možno aj k nejakému styku vás a toho jedla v profesionálnej kariére a sfére. Tak ja som ani taký ten typický kuchár vlastne, ktorý od malička akože bol nejak v kuchyni, ale akože keď som už niečo robil, tak som sa to snažil robiť nejak poriadne, a takže aj to varenie, keď som sa k tomu dostal, som sa snažil robiť trošku možno inak ako ostatní, a vlastne bola taká veľká náhoda. Vladimír Weiss, ktorý vlastne bol tréner národného tímu futbalového, a išiel sa do Afriky a tam, kde som pracoval vlastne, tak bol na večeri a môj šéf sa ho pýtal teda, že či majú kuchára, keď idú do Afriky, a on tak pozeral na ňo, že proste kuchára, čo, na čo však? Čo, ide do Afriky, že tam nevieš, čo ťa čaká, že tam úplne iné suroviny, všetko je proste iné ako u nás a tá strava je dôležitá. A on tak nad tým porozmýšľal, za 3 dní mi volal naspäť teda mojemu šéfovi, ešte volkali Peťovi Matišákovi, a nakoniec sme sa dohodli nejak a som išiel s nimi. Proste bola to veľká náhoda, úplne spontánne, nebolo to nejak pripravené vôbec. Tak som nakoniec išiel s nimi do tej Afriky a bohužiaľ, dík, že som tam išiel, lebo naozaj, keby som tam nešiel, tak akože, čo by sa tam dialo, ako by to celé prebiehalo, akože neviem si to sám predstaviť po tom, čo som zažil, takže... Nehovoriac o tom, že ani dnes by sme tu neboli a určite by ste ani nemali tú šnúru viac ako 10 rokov teda už za sebou. Áno, nie je to možno také bežné na Slovensku, že nejaký tým má svojho kuchára, neviem, či hokejisti vôbec ešte majú, asi nemajú, by som povedal, ale vo svete to je úplne bežné. Napríklad Španieli majú kuchára, ktorý je celoročne vlastne zamestnaný a pracuje vlastne len pre ten národný tým a všade s nimi chodí. Alebo tá strava je naozaj dôležitá, lebo my ako taký polievkový národ slovenský, v podstate sme zvyknutí na tie polievky a tie polievky vám nespravia nikde na svete, akože naozaj. To môžete ísť do Rakúska, možno v Maďarsku, ešte v Čechách, ale keby ste išli do Francúzska, do Nemecka, proste tá polievka tam nie je až taká bežná a vlastne ani ju nevedia tak spraviť. A keď ju spravia, tak chutí úplne inak, ako sme my zvyknutí. Takže ja by som tie polievky nepodceňoval. Podľa mňa tá polievka je veľmi dôležitá pre nás, lebo sme na to zvyknutí. Asi myslím, že naozaj je to taká forma a akože kvalitného jedla, plného ako živín proste, nezaťaží to žalúdok proste, je to teplé, je to vlastne veľmi výdatné, je to proste niečo úplne, že super. Ja si myslím, že tým, že tie polievky jeme, tak možno máme nejakú výhodu, by som povedal. Tak kým sa k ním dostaneme, pretože vy ste tam naozaj aj za celý život, poviem, že ste tony vývarov napríklad iste odvarili, takže kým sa k ním dostaneme, tak možno tie začiatky, ešte predsa sa opýtam, aké to bolo ísť do toho týmu? Mali ste napríklad stres, báli ste sa, čo vás bude čakať? Aké to bolo zapadnúť tam, respektíve zosúladiť sa? No, ja mám takú vlastnosť, že nemám stres, nie som nejaký taký ten panikár proste. To vám iste pomohlo. Dúfam, že áno, mockrát asi v živote. No a čo je zvláštne, tak tá Afrika bola trošku inak, ako by to malo byť vlastne. Tam išiel štáb ľudí, ktorí vlastne vybrali medzi nejakými 3 hotelmi, ktorý by bol pre nás akože vhodný. A nakoniec ten, čo sa vybral, tak vlastne ten bol ešte, jedna časť bola rozostávaná, ktorá mala vlastne patriť akože našej výprave. Len proste bolo to úplne inak, ako to malo byť podľa plánu, a my keď sme vlastne prišli na ten hotel, už vlastne ako výprava, tak bolo to všetko inak a musel som sa rýchlo rozhodnúť, že vlastne v tej kuchyni, čo som mal pripravenú, tam by sme to vôbec ani by, chlapci sa tam nezmestili do tej jedálne, vlastne tá kuchyňa bola malička, proste nevedeli by sme sa tam nejak všetci vlastne zmestiť. Tak sme sa tam museli prehodiť, tak sme išli na tú pôvodnú starú časť toho hotela, ale vlastne už v tom hoteli sme museli byť.
Takže v podstate len sme vymenili horšie niečo za možno o niečo lepšie, ale proste napriek tomu to bolo veľmi, akože tá kuchyňa bola veľmi zlom stave. Napríklad som možno spomínal tie roxorové tyče, som tam mal vlastne navarané, na ktorých vlastne boli drátiky, na ktorých držal vlastne horák, plyn išiel z bomby, proste nemalo to žiadnu silu vlastne. Kým mi zovrela voda, trvalo to 3 hodiny, 4 hodiny. Ľudia okolo mňa, čo tam vlastne boli, ja som bol jediný kuchár, tak oni krásne tancovali, proste úžasne sa dokázali baviť a spievať, ale proste pracovať nejak proste asi neboli na to zvyknutí. Takže každá maličkosť, úplne že blbosť by som povedal, bola strašne komplikovaná aj pre nich. Takže keď som im ukázal, neviem, to rozdeľovanie toho karfiolu, brokolice, proste tú hlavičku len rozdeliť na tie menšie časti, proste tak on nevedel, čo má robiť. Ja som mu to teda ukázal jedenkrát, druhýkrát a on tretíkrát proste pozeral na to a ako by to prvýkrát videl v živote. Takže zase tá pomoc od nich bola úplne, že akože fakt minimálna, absolútne. No a proste od tých raňavok vlastne každú vec som mal v ruke možno tisíckrát, aby som proste dokázal dať tým chlapcom to jedlo, ako si to predstavujem. Stalo to všetko v podstate na mne a tie pomocné práce boli také, aké boli a ešte nakoniec som si aj ten tovar vlastne zháňal sám. Tam to je trošku v inom svete. Všade, kam som išli, bola eskorta nejaká policajná. Proste my sme nešli len tak po ulici, alebo čo, vždycky išli pred nami proste motorky, kolóny policajných aut a v tej kolóne sme sa my presúvali. Ale ja som tam mal takú spojku, Berouše mojeho, to bola pani, ktorá mala 72 rokov, ktorá tam žila 40 rokov. A vlastne s touto pani na jej také malej Fiatke som chodieval nakupovať proste veci, aby som mal kvalitnú rybu, aby som mal kvalitné meso. Tam bola vtedy zima, čo som aj nevedel, že v Afrike tam môže byť zima. Proste sme tam došli, tam bola 0 stupňov v noci, 1 stupeň nad ránom, proste na mene svieň na tráve ráno. Samozrejme, ovocie, ktoré bolo k dispozícii, bolo len akože miestne, lebo keď není sezóna, vlastne oni nedovážujú nejak ovocie a bolo v podstate len papája, úplne len pár druhov ovocia. A čo sa týka mesa, napríklad bolo tam veľmi kvalitné ovocie meso, čo som bol prekvapený. Bolo úplne mladučké, krásne, jemnučké, proste veľmi ľahko sa s ním pracovalo. A zelenina tiež bola taká okresaná, že vlastne iba z tohto sa dá niečo vlastne zohnať a z toho som vlastne musel nejak vlastne vytvoriť ten daný lístok, samozrejme s malým doktorom, ktorý vlastne, on to funguje tak, že vlastne my dopredu správame daný lístok, hlavne pán doktor vlastne, sedíme spolu, on hovorí, že čo by bolo treba, ja hovorím, aké sú možnosti z tej súroviny vlastne vymyslieť. Plus to spestrujete doslova, ako presne som tak, čítala. Aby ste nemali stále to isté. No a vlastne on teraz, my vlastne spíšeme ten daný lístok, na každý deň vlastne sa to rozpíše, to sa pošle do toho hotela vlastne, kam sa chystáme, my s nimi zavoláme vlastne, že potrebujeme na tieto súroviny, potrebujeme na tieto jedla, potrebujeme takéto a také súroviny a vlastne priebežne nám to vlastne hotel zaobstaráva a ja z toho priebežne vlastne stále varím. Takže treba tam dopredu, teda s tým časovým odstupom teda vidíme, že poriadne, aby boli oni pripravení vlastne na všetkých tých, ktorí prídu s tými konkrétnymi požiadavkami. Tak už sme začali teda to jedlo, tak vám začína šichta skoro ráno, kedy je to, je to okolo tej 6. tuším, až do večera, tuším nejako 10. tak nás preveďte teda týmto svojim jedným asi plne hodnotne nabitým dňom. Takže vlastne ráno stávam, o nejaké tej pol 7. som v kuchárskom naladený, vlastne väčšinou vždycky na sprchu, aby som sa trošku prebral. Prídem do tej kuchyne vlastne a tam už napríklad teraz naposledy som tam mal takú jednu úžasnú staršiu pani, ktorá, Kristi, ktorá mi pomáhala vlastne s pripravovaním, ako ona vlastne robila také tie voľské oči a tieto veci, ja som robil tie kaše, ktoré naši chalani majú radi. A medzi chlapcami je aj veľa ľudí, ktorí, alebo chlapcov, futbalistov, ktorí sú ako laktofree a vlastne pre nich tvorím také kaše hlavne z kokosového mlieka. Čo to máte všetko aj v hlave, že už idete s tým, že viete napríklad, kto je aký, aby ste vedeli presne pre koho čo. Čiže máte aj vysúpisku vopred. Áno, mám to väčšinou v hlave, len ich veľa, asi 6 chalanov vlastne má nejakú intoleranciu na niečo, takže vlastne to obehom tých prvých dvoch dní človek na to príde vlastne, ako to funguje a kto, čo môže vlastne. Tak pre nich zarobím tie kaše, plus samozrejme mali sme tam takú stanicu vlastne na vajíčka, omelety vlastne pred nimi sa dokázali akože robiť, čo nebolo všade, ale tuto napríklad bola tá možnosť, takže vlastne chlapci si na ráno vybrali, čo si, aké vajíčko si dopraje, takže táto možnosť tam bola. Čo sa týka tých raňajok, samozrejme jogurty, teraz aj lacto-free jogurty, veľa ovocia, robili sme im také pankejky vlastne z ovsených vločiek a z kokosového mlieka, z ražnej múky, vlastne také, akože, nie až také dobré, ale proste veľmi zdravé a chalani to naozaj akože jedli, hlavne s arašidovým maslom, čo je taká, akože v športovci to naozaj veľmi akože obľúbujú, majú to radi, to taká lepkavá mota, ktorá má zlepí ústa úplne.
ale obsahuje veľa správnych živín a nie je to až také sladké, takže vlastne hlavne s týmto to jedia. Samozrejme, talianská časť nášho týmu, to sú také akože naranie nejaké sladké veci. Croissanty a podobné veci. Taliani väčšinou stále majú sladké raňajky. No ale tých možností samozrejme tam je viacej. Ten raňajky vlastne sú podávané ako bufetovým spôsobom, takže vlastne sa štafingy a proste sú tam vajíčka. Tie majú teda okolo 7 majú raňajky? Od 7 od rána vlastne sú raňajky do tej po 10, dajme tomu. Kedy sa zobudia, tak vtedy prídu. Áno, sú chlapci, ktorí majú vlastne tak, že raňajky sú o 7. Proste a prídu, kucov napríklad vždy o 7 ráno. Ako hodinky? Ako hodinky s telefónom, volá s ženou, proste s malým. Proste a akože má to taký svoj priebeh, každý ten deň veľmi podobný. Chalani postupne sa pridávajú, ale proste sú ľudia, ktorí medzi nimi, ktorí chodia presne pravidelne na 7. A niektorí, ktorí ledva stihnú asi však. A sú aj takí, ktorí... ktorí pospíja radí kto. Ja neviem, či by som to mohol takto, ale akože viem presne kto. No a proste ešte kúco napríklad avokádo, proste každé raňajky musí byť minimálne jedno avokádo, k tomu buď nejaké voľské oko a proste nejaká natierka, udený losos, takže veľa zeleniny. Takže každý má nejaký ten svojský režim. Niekto je taký, že vstáva skoro, niektorý leda stihne raňajky, ale tak proste už každý si nejak rozumie. Ale tí, čo nestihujú raňajky, naozaj možno by som povedal, že možno dvaja. Dobre, takže oni teda do tej poliesete. Potom majú asi nejaké tréningy, alebo všetko sa jasne prispôsobuje zápasom. Ako je to u vás v tej kuchyni? Čo robíte? Do ktorého času musí byť navarený obed? A ktorá možno tá časť dňa je pre vás najzložitejšia, že naozaj sa nezastavíte a nehrozí vám ani nejaký telefón do ruky alebo niečo, že by ste chytili? Tak to asi až není úplne, že by som nemohol telefón, lebo občas telefonujem, ale vlastne po nejakých, alebo súčasť na nejakých vlastne už zakladám nejakú polievku, nejaký vývar, či ho mám alebo nemám správne, to záleží od toho, či ho mám. A už potom postupne začínal vlastne variť, pripravať obed. Ten obed väčšinou býval o jednej, lebo chlapci mali do obeda tréning. A kým vlastne odišli a sa vrátili, tak na tú jednu to vychádzalo takže akurát. A obed trval veľmi rýchlo, vlastne oni prídu naraz. Všetci sa tam nahrnú, všetci si naložia, bum, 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 bum. A vlastne o tej pol druhej v podstate už pomaličky odchádzajú. A vlastne ja do obeda chystám obed a chystám už aj nejaké veci, ktoré si môžem pripraviť na večeru. Čiže varíte na 3 jedlá denne, v podstate raňajky, obed, večeru zabezpečujete. Áno, ale napríklad ten obed je tak robený vlastne zase v formu bufetu a vždy je to polievka. A je to vždy buď kura alebo morka, buď prsia alebo stehná. Potom je to vždy cestovina, rôzne tvary, rôzne druhy. Samozrejme rôzne typy omáčok. Potom je tam vždy ryba. Buď nejaká, väčšinou to vždy je nejaká morská biela ryba, či to je morský vlk, alebo treska, veľmi obľúbená, loin, to je taká treska škvrnitá. A potom je to samozrejme buď hovädzie, telacie alebo bračové, takže vlastne majú kura, všetky rybu. Druhý mesa, ako počúvam, mám pocit. Áno, ale ešte by som to upresnil, je to vždy kura, ryba a nejaké meso, buď hovädzie, telacie alebo bračové. Takže vlastne majú tri hlavné jedlá v podstate, posta cestovina. Plus k tomu majú nejakých 5 príloh, od bulguru, rýžu, zemiaky pečené, varené, proste sladké zemiaky, potom samozrejme dusená, parená zelenina, grillovaná zelenina, proste akože všelijaké druhy zeleniny, špargla, masle, grillovaná špargla, neviem čo, a potom samozrejme ďalšia ešte časť je studená, a tam sú vlastne šaláty, rôzne druhy listových šalátov, vždycky nesmie chýbať tuniak, čo je akože taká akože dôležitá vec napríklad. Takže je tam tuniak, je tam červená repa, tiež veľmi obľúbená. A tá naozaj, akože málo kto si povie, že červená repa... V súrovom stave, alebo im ju varíte? Ne, ona je vždy uvarená, nakrájená, alebo je normálne sterilizovaná proste, ako kedy. A tá väčšinou zmizne prvá ináč, musím povedať. Veľmi obľúbená červená repa. Samozrejme, avokádo, citróny, veľa citrónové šťavy sa vypije, napríklad, chalani si dávajú pol šťavy citrónu a pol vody vlastne zalejú a to pijú, no, 2-3 krát denne. No a potom samozrejme sú tam ešte šošovica, fazula, cícer, veľmi obľúbený, veľa olivového oleja, dressingov strašne málo, väčšinou sa to iba tak natúr, olivový olej, sol si dávajú tí chlapci na ten šalát. Samozrejme rôzne druhy pečiva, bezlepkové, také akože plné tých semiačok, proste nejaké rážne chleby. Biele pečivo veľmi málo sa je, klasické biele, väčšinou vždy to je tmavé. Potom samozrejme robil som im takú sladkú rýžu, čo som takým spravil proste raz. Niečo ako rýžový nákyb u nás? Skôr je to taká jak uvarená rýža z kokosového mlieku, taká rozvarená.
A na to si veľmi akože zvykli. Proste robil a to majú to, kedy, keď to je k tomu obedu súčasť obeda? To som robil napríklad tak, že mali to minimálne raz deň. Niekedy to mali aj dvakrát, že to chceli aj na obede, na večeru. Tomu si dali samozrejme veľa čerstvého ovocia. Nedával som tam veľa cukru, bolo to vlastne na kokosovom mlieku. Ryža, väčšinou sa používa arborio ryžu, vanilkový struk. Trošku medu. A trošku masla vlastne sa to uvarí, celé dokopy sa to vychladí a je to strašne príjemná chuť, taká aj zdravá, taká zdravá maškarta by som povedal. Takže to som im robil v podstate pravidelne. Keď som nespravil, tak už všetci to hľadali, že kde to je, prečo to tu není. Takže to som im naozaj to, na to si zvykli a proste celý čas, celý ten mesiac v podstate som im to robil denne by som povedal. Spomenuli ste, ak som dobre postrehla na začiatku, že dva druhy polievky sú. A jedna je na obed a jedna je na večeru. Na večeru je v podstate to isté, ako je na obed. Tak isto vlastne je zložený ten jedan listok aj na večeru. Samozrejme sa vymení, aby keď je kurací prsia, tak je, ja neviem, kuracie steno, alebo, alebo močacie steno, alebo močacie prsia. Vymení sa vždy ryba a vymení sa vlastne aj druh toho mesa. Hej. Prílohy niektoré ostanú, niektoré sa zmenia, ale v podstate stále majú vlastne tri hlavné jedlá, ktorí si vyberajú na obed aj na večeru a vymení sa cestovina alebo typ omáčky proste a ten studený bufet, v podstate ten šalátový ostáva stále rovnaký a menia sa vlastne tie hlavné jedlá. No aké sú polievky najobľúbenejšie? Čo, keď si odpoviem, samozrejme vývar je tam určite tiež. Vývar určite, ale v podstate všetky boli obľúbené. Nestretlo sa sa niečím, že proste táto polievka nám nechutila alebo niečo proste. Všeobecne tie polievky naozaj prvé zmizli. To som aj niekedy aj akože vedel som, že treba spraviť viacej a som myslel, že toto sa nemôže zjesť. A proste vždy sa to dokázalo zjesť. Strašne majú radi paradajkovú polievku. Ale ja tú paradajkovú polievku robím trošku možno inak ako ostatní. Ja z pečených paradajk? Ja ich robím z čerstvých paradajok. Samozrejme, ešte tá sezóna, tá úplná najlepšia, teraz vlastne príde. Tých letných paradajok, ktoré majú tú chuť takú úplne inú, ale samozrejme dá sa použiť napríklad šerý paradajka, ktorá má veľmi o mnoho lepšiu chuť ako tá klasická paradajka, ktorá ešte nie je úplne dozretá. Koľko kilo paradajok je potrebných na uspokojenie 8, hladu? 8 kilo som dával väčšinou, okolo 8 kilo paradajok, ktoré som prekrojil na polovicu, dajme tomu na štvrtku, záleží tomu, aké boli veľké. Jarná cibulka, cibula, červená cibula, cesnak, bazálka, olivový olej, balzamiko, sol, korenie, trošku cukru. To dáte, olivový olej som povedal, si dáte piecť 45 minút na nejakých 160 stupňov, dajme tomu. Rozmixujete to, prepasírujete to, trošku to ochutíte olivovým olejom alebo čerstvým pestom z bazálky. A máte šialnú polievku, k tomu buď dáte nejakú mozzarellu na tránu alebo nejaký iný sír proste. A polievka samozrejme má úplne inú farbu. Nie je taká červená, ako ste zvyknutí, že proste je to krvavo červená farba, ona je skôr taká dooranžová, by som povedal. Ale tá chuť je úplne iná proste. A strašne mali radi tú polievku. A mňa aj všeobecne, akože cestovinu, pastu, proste paradajková omáčka. To aj v tých kluboch je asi taká najbežnejšia vec. A tým, že to stále jete, oni sú veľmi takí akože nenároční jedáci, by som povedal. Oni sú tak zvyknutí, stále jesť možno aj niečo rovnaké a tak sa na to naučia, že naozaj potom majú najradšej chuť takú tú najobyčajnejšiu možno. Ale takže paradajková. Paradajková. Čo potom ďalšia? Cesnaková išla, držková cesnaková, napríklad, čo pre niekoho je na pohľad nepočuteľná. Ani raz som nerobil, ani raz som nerobil držkovú. Samozrejme mrkvová bola veľmi obľúbená. To sú tam robili trošku akože z redkári a s kokosovým mliekom na taký tajský spôsob. Potom som robil takú tajskú laksu. To by som povedal, že to bola s krevetami. Citronová tráva, kôpor, koriander, kokosové mlieko, vlastne silný vývar. Bolo veľmi dobrá polievka. Do toho som dával ešte rôznu zeleninu čerstvu. Potom samozrejme klasická biela fazulová na kyslo. Proste bola veľmi obľúbená. Zemiaková, klasická, tam som dal trošku pancety alebo proste trošku laloku talianského, čo malo takú úplne trošku zvláštnu chuť, ale proste tým, že aj tá naša skvadra bola aj z talianskej strany, takže aj do tej talianskej takej chuti som sa tam snažil stále nejak niečo dať. Ale akože všeobecne tie polievky, ja myslím, že všetky boli veľmi ako obľúbené, ale ešte také, akože, čo som tak akože chlapcom spravil, sme to volali, že antibiotikum. To bol ten obrovský, ten silný vývar, ktorý 120 litrov? Ktorý som vyrobil, aj bola tam pánvica, ktorá mala 200 litrov, ale tak proste vystačilo mi to na také 3-4 dní. Každý deň som vlastne minul nejaký 35 litrov, 40, takže vlastne potreboval som väčšiu dávku a väčšinou som to varil proste aspoň na tie 4 dní a tam naozaj
som mal také tie veľké sliepky, možno aj tam tuto to je vlastne asi niekde na tom zábere. Obrovské také 4-kilové sliepky, bolo tam veľa bravčového hovädzích kostí, veľa zeleniny. To som pomaličky varil aj cez noc. Tuto vlastne vidíte, to vlastne je to jedna dávka. Wow. A ešte samozrejme, keď som mal nejaké veci s vareniami zvýšili alebo niečo sa ste tam hodili, tak som prihodili. Samozrejme prihodil. A vznikol úžasný vývar a tento vývar vlastne som robil takú vec, že mal som sviečkovú, zo sviečkovej som spravil stejky a ten palec špička, čo vám ostane, tie kraje tej sviečkovej, tak som narezal také tenké pásiky, do toho som nasýkal veľa čili, veľa cesnaku, trošku soli, trošku korene a z prútka som to opiekol. Takže naozaj, akože by som sekundovo povedal, no, tak 30 sekúnd to bolo na ohni, to som dal do takého vládkeho vlastne toho hrnca, kde sa to vlastne odnieslo potom do toho bufetu teplého. A to som zalil týmto horúcim vývarom, veľa vňaťky vlastne. Takže nebola tam cestovina, nebolo tam nič, bolo tam nasekané mäso, to chili, ten čerstvý cesnak, tento silný vývar. Tak sme to volali, že antibiotikum a proste to, keď ste si dali, to naozaj veľmi, jak Asterix a Obelix, keď si dal, hej. To som mal od Panoramixa taký recept vlastne. No a naozaj bola to úplne, že brutálne ako nabúchaná polievka a proste to som mi robil veľmi často a to si vlastne aj chlapci pýtali, že správam to antibiotikum a proste myslím, že aj to nie trošku pomohlo. No a vy ste sa pri tom antibiotiku museli napočiť, lebo tam až 40 až 50 kg mesa išlo, 40 kg zeleniny, tak v čom ste to všetko, už ste spomínali nejakú tú panvicu, ano. Ale varili a vlastne ako dlho, a koľko ľudí šúpalo, pretože aj to asi zaberie čas. Toto som nejak, proste mám som to načistené, tú zeleninu, keď som zbalal tú zeleninu, hovorím, toto všetko mi dajte, toto nasekáme, proste to tam všetko dáme. No ale mali, ako každá kuchyňa je iná zariadená, proste robia tam iní ľudia, je tam iná technológia. V tejto kuchyni sme boli my, teraz v tom Mainci, tak tam naozaj tie pánvice mali dve vedľa seba. Jednu som využíval na varenie cestovín, ktoré som varil tesne predtým, ako vlastne sme vydávali jedlo. A tá druhá, tá vedľajšia vlastne poslúžila nám na prípravu takýchto vlastne vecí, ako napríklad tento vývar. Takže kebyže nemám tú pánvicu tam samozrejme, je tam nejaký veľký hrniec, tak robím to vlastne asi možno každý deň, robím ten vývar, proste robím to v menších porciách, alebo v menších nádobách. Takže nebolo by to možné, ale tam, že bola tá pánvica 200 litrová, tak vlastne som si mohol dovoliť spraviť ten vývar naraz vlastne a dobre ho zachladiť a potom ho vlastne používať 3-4 dní. Líši sa tá strava aj podľa toho, ako majú chlapci vyskladaný program, že napríklad varíte vyslovene inak, keď majú nejaký deň zápasu, keď majú voľno, ak áno, v čom sú tie rozdiely? Jediný rozdiel je deň zápasu. Tam je vlastne na to špecifické jedlá. Všeobecne by som povedal, že je to taká akože dieta. Akože všetko to meso je vlastne čisté, neobsahuje veľa tuku, proste je to vždy, keď to je hovädzie, väčšinou je to steak, alebo teda hovädzia sviečková, alebo nejaká roščana. Občas som im spravil niečo zo stehna, ale väčšinou sú tu naozaj tie najlepšie kusy mesa, ktoré obsahujú samozrejme menej tuku a proste je to taká dietná strava, by som povedal. Veľmi akože bielkovinová, akože nabúchaná, bohatá, ale proste není to vôbec nič ťažké, naozaj je to všetko ľahko straviteľné, proste plné proteínu a vitamínu, bielkovín. No a tí chlapci naozaj aj proste majú ten výkon nejaký, výdaj, takže vlastne oni naozaj zjedia veľa, ale všimol som si, že naozaj pozerajú na to, čo jedia, koľko jedia, niektorí si dokonca jedlo vážia. Kto? Stanelo Bodka. Že je taký striktný, precízny v tom. Ale ten spravil obrovský kus práce, by som povedal. Naposledy, keď sme boli spolu v Petrohrade v Rusku pred 4 rokmi. A teraz proste to je neuveriteľný rozdiel proste, ako vyzerá teraz. Fakt je vysekaný neuveriteľný, akože fakt brutálny. Čiže si tú stravu evidentne stráži nie len počas takýchto turnajov, čo sa Slovenska týka, ale evidentne každý deň takto. To je ako denodenná vec, lebo keby to bolo také jednoduché, tak všetci máme namakané tela. Všetci sme akože brutál sexy, ale bohužiaľ je to o mnoho náročnejšie, není to vlastne iba o tom. Chodiť do posilovne musíte chodiť pravidelne, cieľa vedomosť, trpezlivosť, vlastne samozrejme tá strava je dôležitá, takže. A kto je ešte taký, možno že si to stráži, vyslovene nepoviem ako modelka, ale možno že to jedlo naozaj je pekarík. By som povedal, že skoro všetci, hej? Všetci. Ale sú medzi nimi. Sú takí jedáci, ja som čítala, Vavro si vraj ľúbi dopriať. Áno, Denis je taký trošku akože väčší jedák, samozrejme je to aj väčší chlap. 1,90 m. On je medzi nimi naozaj taký akože kus chlapa. Ale akože všeobecne by som povedal, že tí chlapci sú naozaj proste vrcholoví športovci, tak sa aj správajú, tak sa aj stravujú. Disciplinovaní. Tak proste aj žijú a proste je to na nich vidieť naozaj tie tela. Proste, keď som tak všetne niekedy po zápase, tak tam sedím niekedy a proste pozerám aj fú, ty kokos. Tak, akože, a ja sa snažím nejak cvičiť alebo čo, ale proste akože
trošku by som mal asi zabrať. Keď sa vrátim k tomu dňu zápasu, keď sme porovnávali tú stravu, tak napríklad sú vylúčené potraviny ako paprika, šalatová uhorka, hruška, lebo vlastne sú ťažko stráviteľné, môže hráčov z toho nadúvať. Čo iné možno majú zakázané ešte jesť, respektíve potraviny, ktoré naozaj v tom jedálničku nenájdeme? V podstate nebolo to nejak, v podstate tieto tri veci, na to sa vlastne dbalo, aby neboli vlastne na stole, ale akože nejaké ostatné veci, v podstate stále tam vždy bolo kuracie stehno, pečené, to som im vždy piekol iba sol, maslo a podľaté trošku vody, proste neviem, či si nejaké také likóre, proste, ale ho mám asi najradšej, väčšina vždy je paprika, korenie, neviem čo, ale proste toto kura proste osolené s maslom upečené je úplne šialene dobré v podstate a to mali pravidelne, vždycky bol vývar, klasický vývar, cestovina zvlášť, meso a mrkva, dajme tomu, že mohla byť spolu. Vždycky bola cestovina, vždycky bola paradajková omáčka. A pred zápasom, keď už vlastne bol taký malý snack, ešte taký malý, tak vtedy vlastne sa robili toasty. Z chlebíka, šunka a trošku masla a sír. Samozrejme paradajková omáčka, cestovina, silný vývar a palacinky s čokoládou. To bolo vždycky pred zápasom. Samozrejme ovocie nejaké a to mal chuť si dal, záleží ako sa cítili chlapci, ale akože toto bolo pred zápasom vždycky. Čo pijú najčastejšie? Spomínali ste napríklad citronádu, tá veľmi je obľúbená v týme. Čo je to možno ďalej? Je to zväčša čistá voda, ako sú na tom s limonádami, respektíve nejakými sladenými nápojmi možno pred zápasom? Sladené nápoje sú pred zápasom, ale keď takto akože som vnímal, tak všetci väčšinou pili čistú vodu. Čistá voda. Nie je tam nič špeciálny nápoj nejaký. Ešte sa nezarábali možno také nejaké vitaminové veci, ale proste väčšinou to bola čistá voda. No a čo sa týka, lebo zväčša aj na obrázku sme videli meso, alebo rozprávame aj o tom mese, lenže v týme sa nájdú aj vegetariáni, dokonca vegáni. Môžeme povedať, kto je vegán a možno čo najčastejšie pripravujete im, ako teda tam bude možno, no pri vegánoch to ryby nebudú, ale pri vegetariánoch možno ryby a pri vegánoch čo sú to za pokrmia, kto teda nie je meso? Najväčší problém s mesom má Bero. Tuž. A potom ešte myslím, že heňa, ale on myslím, že mohol meso, myslím, že asi Bero mal jediný také, že úplne, že vôbec žiadne meso, jemu to robilo vlastne nejaký problém zdravotný, asi pred nejakými 6 rokmi na to prišli, že meso mu nerobí dobré, ale on bol taký zlatý, proste jemu som fakt akože výmočne som mu niečo spravil zvlášť, proste, lebo tam naozaj ten bufet je veľmi akože pestrý a on vždy z toho si niečo akože tak povyberal a videl som niekedy na ňom, že ja som mu tú šťavu si dal niekedy proste, ale on aj to niekedy cítil, že vlastne už je niečo také jedlo mesové, takže to meso on absolútne nejde. Ale rybu si dal, takže ako ryba bola stále každý deň, či obed, či večera, takže on si to nejak tak vyskladal a niekedy či som mu spravil niečo také zapekané, nejakú zeleninu alebo niečo, ale akože fakt výnimočne. Po zápase je vraj ešte najviac v kurze vyprážaný syr s domácou tatárkou, tak možno, lebo samozrejme inak ako sme už rozprávali, sa preferuje tá vyvážená strava, ale ako vyzerá domáca tatárka vo vašom podaní? Tak je to taká klasika, by som povedal. Je to majonéza, ktorú riedím so smotanou kyslou, alebo teda crème fraîcheom v Nemecku. Nasekám cibulku, nasekám sterilizovanú uhorku, trošku horčice, sol, korenie a trošku možno šťavy z uhorky vlastne sterilizovanej, premiešam to a trošku cukru. To je asi celé také trošku akože dietnejšie, není to čistá majonéza, ale proste chlapcom to tak vždy chutilo a vždy chceli takúto tatársku. A ten sír vypražaný a ten rezeň to majú vždy po zápase. Vlastne, keď ako naozaj, odmena však. Ako odmena a vlastne oni naozaj ako vydajú strašne veľa energie na tom ihrisku. Napríklad je rozdiel, či máte 3 dní medzi zápasmi alebo 4 dní, obrovský rozdiel napríklad, čo sa týka akože... Pauzy myslíte? Hej, čo sa týka vlastne regenerácie a proste... Ten tým, ktorý má možno o ten deň dlhšie voľno, je v obrovskej výhode, že vraj. Takže oni vlastne naozaj sú po takom veľkom výkone, po takej veľkej námahe, tak vlastne ten rezeň a ten sír proste vždycky akože bol buchot, proste no to bol najväčší záujem. Samozrejme, bol tam vždycky nejaká ryba alebo nejaká zelenina dusená, ale tá im moc nešla, vlastne vždy to boli tie rezne a ten vypražený sír. Nejaké maškrty sme tu už načrtli také vo forme zdravej nejakej rýžovej kaše alebo tie palacinky ste spomínali pred tým zápasom. Áno. Čo je to iné ďalšie? A či tieto maškrty napríklad, keď nemajú zápas, nemajú vôbec, alebo ako je to s tým sladkým, ako sa reguluje? No oni napríklad, ako som sa startoval s tým napríklad, že na ne bol obed a po obede som ich startoval v tej časti také, kde vlastne nejaký dezert, nejaké to ovocie a teraz oni tak na to pozerajú a rozmýšľajú, či si dajú vôbec ovocie, lebo je sladké.
Takže oni to sladké naozaj jedia úplne, že minimálne proste. Ej, väčšinou to je buď nejaký taký, ja neviem, čokoládový koláč, väčšinou nič krémové, nič ťažké. Mm-hmm. Ale hlavne oni jedia to ovocie proste a veľa z nich naozaj rozmýšľa, či vôbec si dá ovocie proste. Naozaj sú až tak striktne, akože oni na tom, ale proste aj tak vyzerajú naozaj. Proste ja som stále jedol iba ovocie, lebo človek keď varí, keď robíte nedeľu obed, tak tiež si nesadnete k tomu nedeľnejšiemu obedu taký, že ideme sa nájsť, lebo celý deň ste to varili do obeda a tiež už vlastne nemáte až takú chuť na to, ako človek, ktorý si sadne a ide jesť. Takže ja som tiež jedol stále iba nejaké ovocie, v podstate, čo som nevaril, nejaký chleba som si dal s olivovým olejom na večer. Ale čo sa týka tých dezertov, väčšinou bola tá sladká ryža, palacinky, potom samozrejme nejaké také čokoládové koláče, alebo nejaké štrúdle, alebo nejaké ovocné veci, ktoré boli doplnené vždy čerstvým ovocím vyfiletovaným. Takže v podstate bolo to skôr o ovoci ako o nejakých dezertoch. No a čo chodia za vami, že dal by som si, Braňo, toto, vedel by si urobiť, alebo že chvália vás, že bolo to výborné teraz, alebo aký máte, tak by som povedala, možno medzi sebou vzťah a tú interakciu s nimi? Ja som s nimi stále, v podstate. My sme ako jeden tým, my sme od rána do večera spolu, aj keď sú nejaké pauzy alebo čo. Nie sme vôbec nejak, že ja som kuchár a realizačný tým je bokom. Že ich vidíte až večer, ne, to nie sme, je my tak. Sme, áno, akože samozrejme sú zápasy, ja som v kuchyni, akože tieto veci fungujú, to zase musí byť, každý vieme, čo máme robiť. Ale v tých, akože, či obedy a nejaký voľný čas, keď náhodou mám, tak proste sme spolu vlastne. Sme išli do posilovne spolu, alebo boli sme naozaj v podstate ako tým, celkovo partia všeobecne, či aj doktori, alebo tréneri, alebo proste ľudia okolo toho celý realizačný tým, takže boli sme ako party a nás sme sa bavili aj proste o tých veciach, že ktorý by na čo mal niečo, proste by si niečo dal také možno iné, tak ja neviem, robil som sviečkovú na smotanie klasickú po zápase na ďalší deň. Robil som gazpáčo napríklad, taká polievka, čo sa robí na studeno z čerstvej zeleniny. To som im robil asi 2 alebo 3 krát, to im veľmi chutilo. Čo som robil také špeciálne ešte, akože na želanie, neviem si ani spomenúť teraz. Ale keď bola nejaká požiadavka a mal som možnosť proste surovín, tak proste vždy som to spravil, nemal som s tým problém. Aj vás vedia pochváliť, že bolo to výborné, alebo Braňo, chcel by som ťa doma. Alebo áno, počul tak. Som veľakrát také veci, takže ako vnímam to ako poklonu od nich. Samozrejme je to veľmi, veľmi zlaté, veľmi príjemné, ale je to také akože... Snažím sa to vždy spraviť tak, aby boli spokojní a nikdy som niečo to nespravil, takže však to sa dá spraviť aj takto, nejak to oklamem, alebo čo, nikdy mi to, by som to tak nespravil, takže proste vždy som sa snažil variť proste ako najlepšie viem a ja dúfam, že to bolo cítiť a že im to chlapcom chutilo všetko, to by ste sa mali ich opýtať, jasne, to by bolo rozumiem. Najlepšie, keby ste sa opýtali ich. Tak ale keď je prázdno, tak vidíte, že keď sa všetko zjedlo, že evidentne áno, to teda chutilo. Áno, tak podľa tanieru to bolo fajn vždy. Ale keď to tak počúvam, tak mám z toho taký deň, že oni nie sú nároční strávnici. Je to tak, že sú a vďační sú, je to tak? Presne tak. Sú veľmi vďační, nie sú vôbec nároční. Samozrejme, akože bavíme sa o jedle. Mm-hmm. Viem, aké majú chute, čo by tak akože si dali alebo si dávajú, keď nemusia nejak dávať pozor na to, čo jedia. Tiež robia, alebo pracujú, alebo hrajú v tímoch, ktoré vlastne majú akože svojich kuchárov, ktorí im varia. Mm-hmm. Takže, ale je to v podstate stále niečo podobné. Vždycky je to kura, cestovina, ryba. No a národné proste. Jedlo halušky mi napadajú. Niekedy ste varili na turnej halušky? Halušky som robil v Afrike. Čo bola taká zvláštnosť, tak vlastne cez nejakú ambasádu našu vlastne tam došla nejaká brinza a proste tiež sme tam boli veľmi dlho. A naraz došla brinza ku mne do kuchyne, tak proste, že či nespravím halušky, hovorím, čo jasné, není problém. Tak zovrela mi voda za 4 hodiny, takže som spravil halušky brinzové, brinza bola, takže to bola taká zvláštnosť. V Afrike sme mali, ale teraz tento rok v Nemecku som halušky nerobil. Robil som halušky, ale nerobil som ich akože s brinzou. Keď som robil nejaký kurací paprikáž alebo niečo také, tak tedy som spravil halušky samozrejme. Ale brinzové, akože klasické, slovenské neboli. Tak zaspomíname možno na nejaké mená, ktoré tu ešte neodzneli a sú teda verejnosti, by som povedala, najviac známe a zvučné, ako napríklad možno Hamšík, Škrtel, Vajs, prezrate nám niečo na nich, možno čo oni mali radi, ako si strážili stravu, chodili neskoro alebo skoro na raňajky, akí boli oni? No, Vládko Vajs je strašne milý zlatý chlapec, proste to veľa ľudí ho vníma ako nejakého horliváka a proste nejakého takého, ja neviem, možno nejak iného, ale ja ho vnímam úplne, že milý zlatý chlapec tichý, naozaj. Nebol s ním nikdy problém, boli sme vždy kamoši, vždy sa radi pokecáme, keď sa stretneme, takže Vládko je super, Hamšík, Marek proste, veľký profesionál.
On bol, nikdy som ho nevidel možno nejakého nahnevaného alebo nejakého proste v zlej nálade, alebo nikdy som ho zase nevidel úplne, že by sa rehotal proste nejak niektorý, proste on mal vždy taký ten svoj, nejakú takú svoju úroveň proste, či vyjadrovania, ale aj proste taký akože profík proste a s každým nejak vie výjsť proste. Tichučky chala tiež by som povedal. Škrťo je chlapec jak všetci ostatní, taký srandista proste. Ja sme zažili nejaké spolu veci v Afrike, ale akože nemôžem povedať na nikoho. Proste všetci sú tí chalani naozaj zlatí. Proste akože my sme vždy byli dobrá partia. Nikdy to nebolo také, že teraz bola lepšia partia ako minule, lebo nemal som ten pocit nikdy. Proste vždy, keď sme boli spolu, boli sme vždy super partia. Nemali sme nikdy nejaký problém. Možno v Afrike niečo na konci, ale proste to by som nejak nechcel spomínať. Tam len na dobre, jasné radšej. O nič vážne, akože nešlo nejak, takže tá partia vždy bola veľmi dobrá a proste niekedy to bolo viac úspešné, niekedy menej úspešné, ale proste akože tímovosť bola vždy u nás proste veľmi, veľmi silná. Ste ho písali ako ľudia, čo ako strávnici, aký bol ako strávnici. Škrtel to bolo opäť výškový rozdiel oproti Vajsovi viac, tak bolo to cítiť aj na tom jedení napríklad? No. A Hamšik tiež vysoký. Ja si myslím, že bola kedy jedli chalani viacej, ako ide teraz. Ja si myslím, že vždycky to bolo týmto spôsobom podávaná strava, vlastne bolo to vždycky cez bufety, studené, teplé a mám pocit, že voľakedy jedli chlapci viacej, väčšie množstvo. Teraz sa mi zdá, že jedia trošku menej. Samozrejme, oni majú 5 krát za deň jedlo, hej. Vlastne to není tak, že vlastne majú obed a večeru, oni majú raňajky, majú obed, majú snack, majú večeru a majú neskorú večeru ešte, hej. Takže vlastne oni toho jedla naozaj majú veľa. A oni si to nejak tak proste regulujú, že do aký mal možno výkon, tak podľa toho nejak je. Ale sa mi zdá, že všeobecne proste bola, kedy chlapci jedli viacej, ako jedia teraz. No a kto pravidelne chodí na duplu, okrem možno spomínaného Denisa? Neviem, či Denis chodí na duplu, ten zase mi bude niečo vyčítať, že sa o ňom hovorím ako nejakom šrotovníkovi. Ale každý vlastne, neviem, či si aj chodili na duplu, myslím, že asi áno, ale oni proste mali také, dali si najprv rybu, potom si dali, dajme tomu, meso a potom si dali šalát. Hej. Takže každý mal nejakú inú, tak ten návyk stravovací a buď niekto si dal všetko naraz na jeden tanier a niektorí chodili aj trikrát k tomu stolu. Takže, ale to bol taký najväčší jedák, neviem, asi ten Denis proste, no. Tak sa máme aj tak čo je pravda, nie je hriech. Jasné. No a čo sa pri takej večeri rieši? Riešia aj tam futbalisti stále futbal, kto hrá a tak ďalej? To je jedno, že ma hovorí, tu sa tam no, sa riešili. No alebo povedzte, veci, sa od a všetko to, možno sa preberá. Všetko, no? Absolútne. Občas aj futbal. Občas, aha. Ale samozrejme, že aj futbal, ale akože pri večeri sa väčšinou akože odstrihnete tiež od tej problematiky a práce, dajme to. Jasné. Proste sú to mladí chalani aj, takže tam sa riešili naozaj všetky veci, ale samozrejme riešil sa aj futbol, takže akože to bolo akože to bolo fajn. Boli všelijaké situácie, srandovné vznikli, ale akože nálada vždy bola príjemná, veľmi dobrá. A kto je taký, že tam tú náladu vytvára, že naozaj je teda pri tej večeri sranda? Čo, tak tam ich je viacej proste. Škrinka vlastne ako kapitán týmu proste má naozaj také slovo kapitána proste. Vie im povedať. Taká prirodzená názor, autorita. Absolútne. Čo akože naozaj, keby som mal akože charakterizovať kapitána, tak asi by som bol, že ako Milan Škrinka naozaj proste škriniar. Ten mal proste, keď niečo hovoril, všetci boli ticho proste, bolo tam rešpekt, bolo to také veľmi akože príjemné. Vždycky to malo hlavu a petu proste, vždycky to bolo proste niečo uvážené a vždycky to bolo proste profesionálne podané a proste aj tie hráči ho tak brali, čo sa mi veľmi páčilo ako kapitán. Takže a srandista, že tam ich bolo viacej tých srandistov, že Stano je srandista, Denis je srandista, Ondrík, Duda je srandista, takže tam ich bolo viacej. Čiže ste sa veľa nasmiali. No, Heco je super srandista, takže Dubravka, takže a späť ešte na chvíľu k tej vašej kuchyni. Vozíte nejaké suroviny so sebou, ktoré musíte mať vždy ako lekárnička v aute musí byť, že čo vám nesmie chýbať, že naozaj toto si vždy beriete so sebou? Záleží, kam sa ide, ale akože posledné šampionáty, keď sme niekam išli, nebral som absolútne nič. Proste akože aj či v Nemecku, alebo čo, proste absolútne nič som nebral. Všetky tie suroviny, ktoré som používal, sme vlastne mali domáce vlastne od nich, takže nič také som nebral. Nejaká ingrediencia? Je to krajina ako u nás, takže myslím, že
to bolo v pohode. A nechýbala vám niekedy nejaká súrovina, ingrediencia, že ste sa naozaj stretli a nastal problém za tie roky? Nenastal nejaký problém, ale napríklad teraz naposledy spomínam, že som nemal sušenú majoránku, dajme tomu, a úplne, že také maličkosti, proste nebolo tam nič také zásadné, že by mi niečo chýbalo, tak a keď náhodou áno, tak proste som to tam nedal, alebo som spravil niečo iné, takže akože suroviny, ktoré som chcel, všetky som mal, takže nebol problém. Trošku sa mi zdalo, že to hovädzie mäso bolo také zvláštne, také tuchšie, také iné. V Afrike napríklad bolo o mnoho lepšie ako v Nemecku, podľa mňa. Ale ostatné veci by som povedal, že výrob takisto ako u nás. Tiež keď prídete niekam, musíte sa, ako sme už spomínali, vlastne zadaptovať, zorientovať tej kuchyni aj s technológiami, s vybavením, so všetkým. Možno nastal niekedy, som postrela teda problém v tej Afrike. Stalo sa to ešte niekedy, že naozaj ste prišli a hrôza, že kde to idem variť, čo tu budem robiť, alebo teda tie technológie buďže boli príliš zastaralé, alebo možno ste sa stretli s niečím aj príliš moderným. Áno. Od tej Afriky akože asi už nebude nič horšie. To naozaj to bolo akože extrém. To bola cesta z pekla, v podstate by som povedal. A teraz vlastne, čo som bol v tých kuchyniach, vždycky to je iné. Vždycky to je také, že vlastne prídete do novej kuchyne. Kuchári, my sme takí možno trošku niekedy ješitní. Ak dojde nejaký nový kuchár, tak proste akože tak pozeráte na ňo a nejste možno až taký úplne, že natešený, keď niekto príde do vašej kuchyne. Ale vždycky to trvalo tak maximálne 2 hodiny, by som povedal. Keď sme sa nejak oťukali, keď som videl, že čo robia, ako robia. Väčšinou to bolo tak, že keď sme niekam prišli, tak čakal ma buď obed, alebo večera. Už som vlastne prišiel a videl som, čo vlastne uvarili, ako to uvarili. Aký bol váš realizačný tým v tej Kuchyni? Som vtedy vlastne akože už chaladi, už mi tam niečo kričali po mne a tak som to vlastne celé prešiel, nejak som ochutnal, dal som si ja niečo a čo väčšinou vždy sa robí tak, že proste keď som došiel na obed, ochutnal som ten obed, povedal som niečo k tomu tým kuchárom, povedal som, za chvíľočku som tu, som sa ešte prezliec, nahotol som sa ubytoval, došiel som do kuchyne a už som čakal nachystaný vozík, ktorý už vlastne bol nachystaný na večeru. Všetky veci, proste opečené meso, zelenina, všetko už bolo rozhádzané vlastne po tých gečkách. S tým, že sa to vlastne potom len ohreje a sa to vydá. Len ja takto vlastne nepracujem vôbec. Ja robím všetko na čerstvo proste a tak, ale tak akože bežné všade, kam sme prišli, či to bolo v Rakúsku, či Nemecku, či to bolo v Rusku proste, hoci kde, tak všetky to bolo takto spravené proste. Ten prvý deň je vždy taký, že im vtedy hovorím, že nechcem to takto proste, budeme to robiť inak a proste všetci tam tak pozerajú a hovoria si, že to, že tak som zdaví, ak to budeš robiť teda inak, keď takto to je teda najjednoduchšie, čo je pravda. Ale není to až takej kvality, ako si to my predstavujeme. Je to o mnoho náročnejšie, ale proste napríklad aj tu som v jednej kuchyni bol, nechcem menovať, tak tiež hovorím, že to varím sám, väčšinou takto, takto to funguje, takto to robím, aby to bolo také a také, ako si to predstavujeme, a on vždy tak krútil hlavou, proste, že to nie je možné, to neverím tomu. A keď som odchádzal na tretí deň, tak ten chlapec plakal, on plakal. Tak zažil niečo také iné, možno ako bol doteraz zvyknutý a proste zmenil ten názor, proste taký ten negatívny a proste ak niekto rozmýšľa, ako sa to nedá, to bohužiaľ to sa veľmi často stáva. Nerozmýšľajú nad tým, ako sa to dá spraviť, ale ako sa to nedá spraviť a zbytočne si tým zahážu hlavu a potom im to nemyslí. Tak potom postupne samozrejme im to ukazujem, ako to robím, ako si to predstavujem, aby to bolo. Rýžu napríklad robia úplne inak ľudia vo svete, ako ju jedávame my. Vývar napríklad, proste ten vývar taký, ako vy poznáte doma, alebo ja, alebo ako u nás dostanete v reštaurácii, ten vývar chutí tam úplne inak, proste oni ho robia úplne ináč, proste nemá to vôbec takú chuť, nemá to takú silu, nemá to takú farbu. Proste. Čím to je? Dávajú málo zeleniny, mesa, alebo čo to je, keď... Oni potom napríklad spravia to, že on zoberie koreňovú zeleninu, nakrájajú na také malé kostičky, brúna vlastne, on ju aj nezmanžíruje nič, proste on na surovú tú zeleninu dá do vývaru, kvázi ktorý... bez chuti, len, tak, aká len taká, aká je, surová, nakrájaná na malé kocky. Dajú do vývaru, alebo dajú len zvlášť vlastne k tomu vývaru, ktorý nemá žiadnu chuť, len to je jak slaná voda nejaká, ktorú neviete ani špecifikovať, že aké to je vlastne, a sa tvária, že proste to je ten vývar proste dobrý. Ako, a to, my taký vývar nejeme, proste, my na to nesme zvyknutí. Je? A to sú bežné veci, ktoré sa má stavu v Nemecku, dajme tomu. Ja neviem. Ako varia rýžu, keď hovoríte, že tiež... Rýžu varia ako cestovinu. Normálne zoberie voda a proste uvaria ju ako cestovinu, alebo proste dajú do plechu. Nalejú tam vlastne vodu, dajú tam trošku soli a dajú vlastne na program do konvektomatu. Len proste oni spravia z toho taký nomé kváder. Kváder, ktorý vlastne ani nerozdielia tú rýžu. Proste tá rýža je zlepená dokopy. Proste celku gebuzina. Áno, ale má to žiadnu chuť. Hovorím, tak ja my robíme tú rýžu inak. Hovorím, my ju dusíme na sporáku, alebo proste tedy má inú chuť. Dá sa samozrejme v konvektomate spraviť. V peci akože, ale akože...
ukážem vám, ako to robíme my u nás doma. Proste. Všade bola super indukcia, čo je akože sporák. Teraz, keď som bol naposledy, tak nebola indukcia, bol tam plyn, na ktorom som už veľmi dlho nevaril. Varil som väčšinou s indukciou. Indukcia je buď lepšia, alebo horšia. Tu, kde sme boli, bola tá lepšia. Zažil som aj horšiu indukciu. To znamená, že dáte sporák, na sporák dáte hrniec a zhorie vám, ja neviem, za 2 minúty proste. Na plyne, teraz čo som robil, dajme tomu to isté množstvo, mám zobrať za 15 minút. Takže je to obrovský rozdiel časový. Tá indukcia naozaj, keď je kvalitná, tak sa úplne na tom inak robí. Samozrejme, aj keď sa otočíte, vám zhorí cibula, dajme tomu. Je. Takže sa musíte na to naučiť trošku a sa prepojiť, že kde ste, rýchlo sa zorientovať. Takže to sú tiež také veci. No a ukázal som, ako sa robí tá klasická ryža u nás, proste, že ju opražujem trošku na oleji, keď má tých 60 stupňov asi tá ryža, to chytíte do ruky a viete, že ako má teplotu asi, čo je horúca úplne, alebo ešte je taká vlažná, alebo má 60 stupňov, to by ste vedeli aj vy asi, keby ste chytili. No a na množstvo ryže vždycky to odmerám, či to je vždycky nejaká nádoba, alebo na kilo ryže vlastne 1,5 litra vody. Väčšinou dávam horúcu vodu, zalejem to, dám tam jednu celú cibulu, osolím to tak, aby to bolo trošku viac slané, ako normálne či človek akože predstavuje, lebo to sa navýši samozrejme, tak musí tam byť tie soli trošku viacej, prikryjem to. 15 minút vypnem to proste na to na trojku, na dvojku, proste záleží, ako máte indukciu. A oni tak na to pozerali, proste tak sme to tak spravili, ale ideálne, keď to ukazujete. Ten človek si to zapamätá, ale nezapamätá si to tak, ako keď on to robí a mu to hovoríte, že to má tak robiť. Takže on hovorí, daj tam toto, takto, chyto, ukáž, koľko tam má stupňov. Zarobili sme to, založili sme tú rýžu vlastne. Hovorím, 15 minút, rýža je hotová. On tak na mňa pozrel, tak otvoril ten neveriacky tú pokrievku, na tak pozrel. Tak som vyťahol tú cibulu, som to tak veľkou takou tou vidličkou som to tak vlastne prehodil. Aby ste nerozbili tú rýžu zase. On to ochutnal, tak na ma tak pozrel, takým úplne takým pohľadom, som videl v tých očiach, no, taký filmu nejaký prebehol, asi také nič nejedol nikdy. A vtedy na ma sa tešil, že ide robiť tú rýžu. Povedal som vždy, to spravíme akože pol hodiny pred tým, ako bude výdaj, takže vlastne, keď bol výdaj o jednej, dajme tomu, tak o pol jednej zakladal tú rýžu, aby bola vlastne o tej švete krásne čerstvá a hotová. A normálne som na ňom videl, ak už máme tak pozerať tie hodinky, už kedy môže založiť tú rýžu, že proste aj jeho to samého proste bavilo proste spraviť tú rýžu. A chutilo mu to hlavne. Chutilo mu to hlavne a som mu hovoril, že Hattori Hansa proste, čo sa týka rýže, proste, že naozaj úplne, že brutálne najlepšie rýžu robí v Nemecku. A proste naozaj som videl na ňom, že proste bol na to hrdý, proste, že spravil takú rýžu, ktorá chutí úplne inak, ako chutila ich rýža. Proste, keď som mu dal ochutnať tú jeho rýžu a našu rýžu, tak proste odpadol, alebo keď ja neviem, zemiakovú kašu proste robili, oni varili celé zemiaky, varili vo vode, vždycky tú vodu presolili, neviem, jak sa to podarilo, vždycky to bolo tak sláne, že hovorí, to je vážne, ty kokos, to z čoho ste tam tú sol dali, no a oni samozrejme varili tie zemiaky kokos 4 hodiny a samozrejme aj takých nerozšplúdlovali tak, alebo nerozpúčili tak, ako ich rozpúčime my, aby boli úplne, že tak šla, bola hladká, taká tá hedvábna, takže oni vždycky proste spravili sa takú betónovú, akože fakt lepidlo, že hovorí, chlapci, to ne, to není možné, to no aj po večeri proste hovorím, nič, ukážem, ja sa robí zemiaková kaša, takže ja som tam aj takýmto spôsobom tie priateľstva a také tie kuchárske, jasné, vždycky. Naopak dal niekto aj vám niečo, že ste sa možno vynaučili niečo robiť, alebo ste si nechali aj poradiť a prevzali niečo od miestnych? Keď je človek otvorený, tak vždy sa dokáže naučiť aj v nejakom horšom zariadení, dajme tomu niečo nové proste, takže určite som sa nejaké veci naučil, aj keď ma teraz nič také akože konkrétne nenapadá, ale určite áno. A možno ešte teraz späť tej otázke, že kto tvoril váš ten realizačný tým v kuchni, koľko ľudí vám pomáhalo, koľko to bolo kuchárov, koľko možno nejakých pomocných rúk alebo helferiek tam bolo? No, na začiatku to bolo tak, že som došiel na raňajky, o pol siedmej, neviem, spravili sme raňajky a pozerám na hodinky, 8, 9, ja som akože nemal z čoho variť, proste, akože všetky tie boxy, tie sklady, čo tam boli, proste bolo, akože tam nič nebolo, proste všetko bolo zavreté. Tak som vlastne robil len to, čo som ako našiel a čo som nejakým spôsobom si mohol chystať, som chystal. Tak prvý kuchár došiel o 4 na 11 a o jednej bol akože obed, hej. On došiel tak, čau, podával ruku a ja som ho tak spustil, proste ten ostrom je úplne, že bledý, chudák, akože. Tak proste som mu vysvetlil, že 4 na 11 to je prvý kuchár, ako ja nemám z čoho variť, proste to bol prvý deň, akože.
Tak ten bol úplne hotový, tak proste to bola 5-minútový monológ som mu dal proste a vtedy to bolo tak, že už to fungovalo, že už sa ráno o 9. som mal nachystaný tovar, aby som ja mohol vlastne variť aspoň s jedným človekom, tak väčšinou vždy prišiel jeden na 9. a ten druhý chodil o 12. a ten, čo došiel o 9. išiel o 5. domov a ten o 12. čo počiahol prišiel, tak ten bol som až do večera. Takže vlastne varil som v podstate ja plus dvaja, plus reňaková kuchárka. No a po tých 3-4 dňoch sme si spravili už taký systém, už presne vedeli, že ako to chceme, koľko čoho asi sa zje, ako to má byť pripravené proste. Takže už to nejakým spôsobom super fungovalo. Aj keď som vystal, ja neviem, asi na 6. deň, som išiel akože po obednej pauze, som akože išiel si to zacvičiť na chvíľu alebo čo a tam bola aj šošovicová polievka, morka, takéto tie veci, ktoré vlastne sme robili už viackrát. No. A sa ho pýtam, šošovicu polievku, vieš spraviť? Môže. Viem, hovorím dobrú, môžem dobrú, dobre, tak sprav polievku. Kúra, teda morku sprav tak, tu nejaká tak, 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 spravíš to? A môže, spravím to. Tak som došiel o 5. do kuchyne. Ja môžem, ukáž mi tú šošovicovú polievku. A tam boli dva hrance, v jednej bola taká, akože aj pire zo šošovice a druhá, v druhom bola šošovica, proste bez tekutiny. Ne? Ja tak som sa pozeral na to a hovorím, ktoré je z toho tá polievka? Ja hovorím, že to nejak ešte tak zmiešam a proste nejak to dorobím ešte. Čiže si nebolo hotové. Hovorím, že fú, a hovorím, dobre, tak ja spravím polievku z toho, dobre. Ukáž mi morku, proste nové krematórium, proste úplne, že na durch upečená, tu nejak deto, na durch upečený, proste asi na ne. Po 6 dňoch videl, ak to robíme, proste napriek tomu sa stala takáto vec, tak ja z tých 5 vecí, 4 som musel vyhodiť proste a spraviť to nalovo. Takže... A ste to stihli? Áno. Čiže vy ste aj časovo namakaní, že už naozaj viete, idete ako hodinky. Niekedy akože minúta v kuchyni je neuveriteľne dlhý čas. Vážne. To by ste neverili, koľko dokážete za minútu spraviť veci akože v kuchyni. Fakt. Tak keď to máte asi odsledované, čo teda vy napríklad za tú minútu všetko stihnete? No, je toho veľa, ale akože ten tým realizačný je akože veľký. V podstate my, ja som veľa tých 70 ľudí. To je 70 ľudí robíte každý deň, vlastne 5-krát denne strava. Všetko je to vlastne síce akože bufetovým spôsobom, ale tá strava je pestrá, stále sa to mení, proste stále čerstvá to, vo vašom čerstvé, prípade žiadnym tak. Spôsobom není tam nič uvarené dopredu proste, že by sa niečo len ohrievalo, všetko sa dokončuje, cestovina, všetko sa varilo a la minute vlastne. Meso som opiekal naozaj len prudko z jednej strany, z druhej strany, potom som ho vlastne dopekal, ale akože všetko sa robilo na minútku, na záver vlastne aj bolo všetko čerstvé, polievka proste viac sa vylievala do tých nádob, takže všetko sme robili tak, aby to naozaj bolo akože dobré, proste. A talianská naša tá osádka, čo tam vlastne bola, tak oni Taliani napríklad tiež sa robili v Ríme. A oni tiež neboli zvyknutí napríklad jesť tie polievky, lebo však oni tú polievku jedia naozaj, keď sú väčšinou chorí alebo tak, ale proste som videl na nich, že tá polievka vlastne sa stala taká súčasťou ich dňa. Či obed alebo večera polievku Taliani stále jedli, čo som proste akože... Ste ich naučili, dá sa povedať. Čo som absolútne akože by som nepovedal. Ale za ten čas, vlastne čo trávia ten čas na Slovensku, tak proste aj tá polievka už je pre nich taká súčasť akože bežného jedla. Keď sa blížime pomaly už do toho nášho finále a k záveru, čo by ste možno povedali, že ste vy za tie roky aj vychytali nejaké muchy, nejaké tipy, nejaké triky v tej kuchyni, čo by možno vedeli aj bežní ľudia zužitkovať a možno ak vám potreba nejako na pomoc, tak možno aj s uprataním kuchyne, možno ako vám dlho trvá upratať a čo by ste poradili ľuďom, že či priebežne upratujete, lebo tam je toho kvanta oveľa viac ako v bežnej domácnosti, tak nás zhrňte na záver nejaké také rady. Viete čo, neviem, či teraz konkrétne akože pri tom varení, lebo ja vlastne som varil od tých 16 rokov stále som varil, v podstate aj v reštauráciách, proste aj odtedy, kde a v každej kuchyni sa dá niečo akože naučiť, získať nejaké nové informácie, ale že by som nejak, ja neviem, teraz vedel niečo povedať, nejakú vetu takú, aby ste naozaj vedeli teraz variť, to asi ne, ale jedlo je úžasná vec, keď máte pre koho variť, čo je dôležité, lebo sama pre seba, keď si varíte, to asi človek väčšinou vždy mávne nad tým rukom a málo to si varí sám pre seba. Takže je dôležité, aby ste mali pre koho uvariť a už keď niečo varíte, proste aby ste to uvarili s láskou, aby to bolo naozaj z kvalitných surovín, čo je veľmi dôležité, čo ovplyvní ten výsledný efekt. Aby ste zbytočne niečo nevarili dlho, to sa mi stáva veľmi často, že niekto peče to meso zbytočne dlho, proste potom všetko z neho odíde z toho mesa. A potom je zase opačná vec napríklad kuracie prsia robím tak, že ja ich robím vlastne vo váku, vždy dám len sol, olej, zavákujem sáčik. Robím ich na 60 stupňov, nejakých 60 minút, 63 minút, to je jedno proste, nie je až taký veľký rozdiel. Keď nemám sous vide, robím to v konvektomate. Potom tie prstia
odbalím, prudko ich opečiem a ich nakrájate a zživote si také prsiané jedli kuracie napríklad. Viete. Lebo keď robíte prsia kuracie do bufetu, kde je to vlastne nejaký čas, ja neviem, pol hodinu proste je na teple, tak niekto, niekomu sa podarí spraviť hneď to kuracie prso, ktoré je suché proste. Hej. Niekto ho spraví na šupu proste na drevo. Ale týmto spôsobom dokážete spraviť to kuracie prso tak, že vlastne aj tá pol hodina v tom chuffingu bude stále brutálne dobré. Takže to prso napríklad robím vždy týmto spôsobom kuracie. Neviem, čo také by som ešte všetko proste zelenina, všetko musí vyzerať proste vábne, nemôžete pokaziť nejakú musí zeleninu to lahodiť tým, oku, že najprv, ju tak prevaríte proste, že ju nezblanžírujete, hej, ja neviem, či brokolica, špargla proste do osolenej vriacej vody chvíľočku povariť proste a dať do ľadu proste zaladovať ten šok vlastne z tepla do zimy spôsobí to, že vlastne sa udrží tá farba vlastne krásna zelená, lebo zelená farba je najväčší problém udržať farbu je zelená proste. Červenú udržíte ľahšie, žltú, neviem akú, ale proste zelenú stratíte veľmi rýchlo. Tým, že to je o niečo dlhšie na teple, začne sivnúť tá farba, sivieť. Ja som možno aj posielal nejakú fotku, aby ste tam, tam boli také polievky vlastne, a to bola polievka brokolicová, ktorú oni vlastne ja pripravili. Ja si viem, ako myslíte, áno, presne. Áno, to je ich brokolicová polievka a tu naľavo je moja brokolicová polievka. Hej. A keď som im povedal, že tá polievka vlastne nie je dobrá, musíme spraviť novú, tak vždycky proste tak na ma pozerali, že prečo, však je dobrá, chuťavo. Akože chuťavo možno nie je zlá, ale proste toto nie je brokolicová polievka u nás. Hej. Vizuálne pre tých, ktorí nevideli, len počúvali, tá napravo, respektíve tá nie vaša bola, dá sa povedať, taká ani zelená, tá no, naša bola, vaša bola krásna, áno, sivá. Zelená, hrášková vyslovene, no, takže to už na ten vizuálny vzhľad bolo vidno. To je ďalšia vec, napríklad, čo človek musí vedieť spraviť tú polievku, hej, brokolicovú. Napríklad ja ju robím tak, že ja neviem, zarestujem trošku cibule, orežem si vlastne brokolicu, ostane mi ten hlúb, napríklad ten hlúb niekto vyhodí, proste ja ho nasekám a zarestujem ho s tou cibulou vlastne. Hej. Zúžitkujete všetko. Zúžitkujem všetko. Zalejem to vývarom. Teraz vlastne to prevarím, keď to mám všetko meké, nedávam žiadny zemiak, nič, proste teraz zoberiem tú brokolicu, tie hlavičky, dám tie hlavičky vlastne do tej polievky. Keď ja na ne asi tak po takých 10 minútach, možno menej, záleží teda ako mám to vre, musí to byť uvarené, ale ne uvarené tak, aby to bolo na dúr, proste, lebo tá zelená farba už vtedy sa tratí vlastne. Teraz to rýchlo odstavím a všetko to rozmixujem. A mixujem tú polievku, do ktorej dávam ešte trošku listového špenátu, ktoré mi pomôže vlastne dosiahnuť tú krásnu farbu zelenú. A vlastne ako to rozmixujem, prepasírujem, už to dávam do hrnca, ktorý vlastne mám v lade položený vlastne a hneď tú polievku ochladzujem. Ako náhle by ste to len prepasírovali vlastne a dali do hrnca a stále to je veľmi teplé, tak aj tam tá polievka už stráca tú farbu. Mm-hmm. Ale keď to ochladujem, tak tá farba mi vydrží o mnoho dlhšie. Takže spraviť zelenú polievku nevie každý a keď zelená a zelená tiež je rozdiel, hej, takže je to jednoduché, strašne jednoduché, ale proste človek musí niektoré veci proste neoklamať, proste to v kuchyni bohužiaľ sa neodpúšťajú takéto veci. Takže tam je strašne veľa takých maličkostí, ktoré sú strašne dôležité na to, aby ste uvarili možno lepšie jedlo, ako ho poznáte niekde napríklad, alebo ja neviem, ako ho niekto varí. Ale sú to také dôležité maličkosti, by som povedal. Za ktoré vám... A vo varení je strašne veľa toho ináče. To by sme sa mohli baviť veľmi dlho. Za ktoré vám ja, ale v mene divákov, ďakujem za tieto tipy a taktiež ďakujem za možno zážitky, o ktoré ste sa s nami teraz podelili. Aj všeobecne dnešný rozhovor a všetko dobré do budúcna s reprezentáciou. Nech chlapcom chutí. Ďakujem krásne a ďakujem za pozvanie a možno sa ešte niekedy uvidíme. V tomto rozhovore sme vám umožnili nazrieť do žalúdka hráčov slovenskej reprezentácie a to doslova, pretože prišiel ich šéf-kuchár, ktorý nám prezradil, ako vyzerá jedálniček a strava slovenskej reprezentácie počas futbalu.